Cesta k luxusu vedie novým smerom. Vďaka myšlienke, ktorej čas práve nastal. Vytvárať budúcnosť, ktorá bude neodolateľná. Definovaná obdivuhodným výkonom. Vyjadrená dizajnom. Plná inovácií, ktoré zmenia náš pohľad na svet. My v BMW veríme, že najlepší spôsob predvídania budúcnosti je budúcnosť tvoriť. Predstavujeme vám najinovatívnejšie vozidlo vo svojej triede. Úplne nové BMW Radu 7. Budúcnosť luxusu.